roky v demokratickom režime a má nejaké lepšie skúsenosti, hlbšie skúsenosti? Práve ako tým, jak som spomínal už ten príklad s tým Nemeckom, tak nemôžeme povedať, že v Nemecku nie sú obdivovatelia fašizmu. Ale jednoducho, keď niekto obdivuje fašizmus a oslovuje Hitlera, tak priemerný Nemec ho zavrhne. Na Slovensku, keď niekto obdivuje fašistické Slovensko a oslavuje Tisa, tak sa stane županom. To je ten zásadný rozdiel. A